Čo to kríza je, všetci poznáme. Keby sme to mali dať do slov, tak každý by to popísal podľa toho, o akej kríze hovorí. Ale keď to dáme nejak všetko dohromady, tak tá kríza sa objaví, keď odrazu niečo, čo doteraz nejak fungovalo, nejak bolo, prestane fungovať. Nie je. Takže tá kríza môže byť zavinená akousi poruchou čohosi, čo doteraz nejak sme poznali a fungovalo to. Alebo sa niečo tak zlomilo, že to úplne prestalo fungovať. A to môže byť v doméne, ja som si tak zvolila, pretože tých kríz je hrozne moc, takže by som sa chcela s vami tak viac deliť v doméne v troch doménach. Predovšetkým kríza vo vzťahoch, a to už je samo o sebe teda skutočne celá mozaika vzťahov, ale k tomu sa dostaneme, aspoň k tým najdôležitejším. Druhá doména je doména toho, čo sme budovali, do toho patrí i práca, toho, čo sme vybudovali. A tá tretia doména, práve už tu hodne spomínaná, je doména, že sa necítime dobre. Zdravie, predovšetkým zdravie. Takže v týchto troch doménách vzťahy, to, čo sme budovali, vrátane práce a ako sa cítime a zdravie, tak tu keď to nejak prestane fungovať, tak sa môžeme prepadnúť do niečoho, čo nazveme kríza. Kríza teda je stav, kedy to, čo bolo, už nie je, to, čo má byť, neviem ako, neviem sa toho chytiť, neviem, čo robiť a úprimne povedané, niekedy sa mi ani nechce nič robiť, proste je mi špatne, je mi zle. Áno. Je tam v tom prítomná akási zároveň niekedy najprv hnev, bolesť, áno, ale potom postupne i rezignácia, akási bezmoc, áno, ktorá nás môže viesť až do nejakých depresií a dneska je toho okolo nás veľmi veľa. Tieto krízy, ako som už povedala na začiatku, niekedy môžu byť celkom malé, také prechodné, to je fajn, ale niekedy nám môžu rozhádzať život. Čo je zaujímavé, že my ako kresťania, keď, aspoň si myslím, že keď sa takto cítime zle, že niečo sa nám takto vymklo z rúk, sme v nejakej inej situácii, ktorú sme nechceli skrátka, ktorú sme neplánovali, ktorá nás doviedla tam, kde sme, tak si myslím, že mnohí z nás sa i modlíme. A keď sa zamyslíme nad tými modlitbami, môžeme si tak nejak predstaviť, čo sme v živote prežili, tak väčšinou je tam takoby dve oblasti. Jednak sa pýtam, prečo zrovna ja? Prečo zrovna nám sa to stalo? Mne sa to stalo? Prečo zrovna ten, ktorý vedľa mňa žije ďaleko horšie ako ja, ten sa má dobre, ten je zdravý, jemu rodina funguje, on, čo vybudoval, to aj zostalo a tak ďalej a tak ďalej. Takže pýtame sa prečo. Toto prečo nemá ďaleko od hľadania samozrejme vinníkov. Kto za to môže? Tak to, kto chce nájsť, nájde, že? Niekedy to až kričí, kto za to môže. A niekedy radšej chceme hľadať vinníkov podľa takých našich predstav. Nechceme to vidieť, celú tú situáciu, aká je, ale skôr lepšie je vidieť vinu u niekoho iného. A niekedy skutočne sme v tom nevinne. Niekedy. No ale ako kresťania častokrát môžeme skončiť v tom, že koniec koncov, nakoniec na vine je kto v konečnom dôsledku. Pán Boh častokrát. Poznáte tie naše otázky? Prečo zrovna ja? Čo som, Pane Bože, taká zlá? Poznáte to? Prečo to Boh, keď už nie spôsobil, pretože už čím ďalej tým viac rozumieme, že on, jak aj dneska sme počuli, to zlo, to utrpenie, tú chorobu, on to nechce, nezosiela. Sme tým preniknutí takýmto myslením, pretože boli doby, nie tak dávno, ešte začiatkom 20. storočia, v 19. storočí, takzvaný dolorizmus duchovný, kedy sa malo za to, že jedine cesta utrpenia je cesta k Bohu. A toto v nás nejak hlboko zostalo. Kedy to môže byť pravda, že to utrpenie nás vedie k Bohu, ale o tom budem hovoriť. Ale tu nejde o to, že to primárne Boh chce, aby sme trpeli. Aby sme boli v krízach. Takže keď to už Boh i nespôsobil, tak sa pýtam, a prečo si to dopustil? Veď si mohol zabrániť. A častokrát nám neprichádza žiadna odpoveď.
Pretože, prepáčte mi, že to tak poviem ľudovo, blbá otázka, blbá odpoveď. Pretože zle sa pýtame. Ono to totiž v živote je tak, že mnohé z tých kríz a z tých našich trápení tam niekedy vyníka môžem nájsť a niekedy je to aj dôležité sa pozrieť na tú situáciu. Určite tam aj ja budem mať na tom svoj podiel, ale je dobré uchrániť sa od toho dopredu, aby sme nehľadali vinníka v Bohu. Boh nie je na vine našim malérom. Keď sa zamyslíme nad akoukoľvek krízou, a usťte, že by bolo treba hovoriť o konkrétnych krízach, tak by sme mohli zistiť, že táto kríza niekedy, nie vždy, niekedy je dôsledkom nejakého nášho jednania. Príklad, si pamätám muža, ktorý prišiel hľadať takú radu a rozprával mi príbeh svojej rodiny, o ktorú sa veľmi staral a mali všetkých rád. A ja si myslím, že toto sa mu nedalo uprieť. Jak deti, tak manželku. No lenže manželka bola hodne zároveň náročná osoba, ktorá nejak chcela, aby mali to a ono. A on si zasa zobral za svoje, že o tú rodinu sa postará maximálne, ako sa len najlepšie postarať dá. A preto teda hodne času venoval samozrejme práci. Manželka ho neskôr upozorňovala na to, že sú málo spolu, že je na tie deti sama, že nevládze. Ale on videl predovšetkým to, že tá rodina má mať, čo tá rodina chce mať. Čiže to slovičko mať niečo, povýšil nad to, čo oni medzi sebou navzájom žili. A toto sa stáva veľmi často. Výsledok bol, že tá matka rodiny, aj s deťmi, teda jeho manželka, od neho odišla. A on sa ma pýta, kde som urobil chybu? Veď som im všetko dal. Veď som všetko robil pre nich. Na otázku, koľko času spolu trávili, respektíve do akej miery sa navzájom počúvali, do akej miery on, keď spomenul, že raz sa sťažovala, pýtam sa ho, bolo to raz? A ako ste reagoval? A on sa postupne začal rozpomínať, že to nebolo raz, ale že potom už sa s ním prestala baviť. A on si myslel, že všetko je v poriadku. Nakoniec to skončilo teda týmto rozchodom. A toto sa nám, myslím, stáva na také rôzne podoby mnohokrát. Nevieme si navzájom načúvať. Nevieme akoby rozpoznať, čo je dobré nielen pre mňa, ale pre nás. A nie iba pre toho druhého človeka, ale pre nás. Pretože my tvoríme to spoločenstvo, tú rodinu. Takže niektoré krízy môžu byť tohto druhu, že vlastne sú dôsledkom nášho jednania. Niečom nesprávneho, nedobrého. Nie je to niečo, čo Boh dopustil, alebo spôsobil. Alebo dokonca, to som zabudla povedať, potrestal ma za to a za to. Už to tu dneska zaznelo. A ja sa vás pýtam aj ako rodičov. Máte skúsenosť, ktorú nemám ja. Ja som na starosti inak, ja neviem, formáciu alebo vedenie, duchovné sprevádzanie. Ale myslíte si ako rodičia, že by ste v niekom rozvinuli lásku tým, že ho budete mlátiť? Že ho budete trestať tak, že sa nebude vedieť zdvihnúť? Dneska to zaznelo už na nejaký spôsob. Boh nás má tak rád, že nám bude, jak povedal otec Jozef, lámať hnáty. Tak vidíme, že tu niečo nesedí. Tak i tieto krízy nemôžem pripisovať že pôvodca týchto kríz je Boh, keď mňa to tak seká k zemi, že ja sa už neviem zdvihnúť. Všetko sa mi rozpadne, všetko sa mi môže zničiť. To sú skutočne životné krízy. Niekomu sa rozpadne, iný príklad, niečo, co celý život budoval. Budoval nejaké dielo, rozvíjal nejaký projekt. Napríklad nejaký krásny sociálny projekt. Čo je skutočne
Veľmi pekné, aj v očiach Božích. Ale z nejakého dôvodu, a možno práve zo zloby niektorých ľudí, z nejakých, ja neviem, zákulisných intríg, ktoré sa týkajú peňazí a podobne, tento projekt bol zničený, na dobro zničený. Všetko, čo ten človek budoval, sa mu rozsypalo. Takto to môže byť aj v práci. Niečo, čo sme budovali a niekto prišiel a úplne sa nám to proste zosypalo. Ako domček z karát. Ako by nič nebolo. Keď sme tomu venovali mnoho síl i slz a niekedy peňazí, tak nás to pekne zoberie. Boh to chcel? Neťahajme ho do toho. Spôsobil? Teda nie. Dopustil? Neviem. Nie na všetko mám odpoveď. Trestá ma? No, takýmto spôsobom pravdepodobne nie. Môže to byť znova dôsledok jednania hriechu. Keď nie môjho, tak dôsledok jednania hriechu iných ľudí okolo mňa. To sa môže stať. A takto by sme mohli ísť. Znova, ešte aj to zdravie si teda dáme, áno? Tí všetci iní sú zdraví, ja alebo moje dieťa, vaše dieťa v rodine. Je to hrozné dívať sa na utrpenie, zvlášť rodičia vzhľadom na deti. Tie deti niekedy to utrpenie prežívajú tú chorobu inak ako rodičia. Tí si totiž to uvedomujú, celú tú prognozu, dôsledky a toto všetko. To sa nedá ani opísať doslov, toto utrpenie. Alebo keď nám zomiera blízka osoba. Keď zomiera mladá matka v rodine. Viete, koľkokrát a to človek načúva temer stále, veď okolo týchto bolestí okolo nás je veľmi veľa. Jak by sme chceli vedieť, prečo a kto za tým stojí. A ak to teda opakujem, Boh nechcel, prečo to teda dopustil, prečo tomu nezabránil. Modlili sme sa za uzdravenie a nestalo sa tak. U mnohých ľudí tu končí viera. O Bohu už nechcú nič počuť. A keď im ešte nejaký dobrák, katolík vedľa nich povie, no to ťa Pán Boh miluje. Ste počuli dneska? No, ešte za starých čias, keď som ešte pracovala v nemocnici, tak práve tam toto zaznievalo. Áno. Pán Boh vás miluje. Musíte vydržať. Koho miluje, toho krížom navštevuje. Odpoveď toho starého pána na posteli. Viete čo, sestrička? Takéhoto Pána Boha si nechajte. Takže aby sme boli pomalí k tomu, aby sme rýchlo diagnostikovali príčinu toho, alebo kto je na vine toho, čo sa nám práve deje. A to práve v súvislosti s utrpením najviac. S chorobami. Neboli sme stvorení pre utrpenie. Boh nechcel utrpenie a predsa je tu. Nikto nikdy nedal vyčerpávajúcu a jednoznačnú odpoveď, prečo tomu tak je. Nechcíme to vyriešiť my vzhľadom na naše utrpenie. Nikdy však si nemyslíme, že by Boh niekoho trestal ťažkými chvíľami života alebo utrpením. Toto zo svojej podstaty nie je Boh, ktorý je láska. Boh je láska. A láska je život. Láska dáva život. Láska nepríjma, nezosiela smrť. Láska nie je pôvodcom žiadneho zla. A Boh je láska. Takže nám zostáva, prečo nezabrániť, keď je všemohúci. Teraz sa mi vybavil taký obraz, neviem, ktorý duchovný autor to písal, teraz to na to neprídem, ale bola to akási hádka s Bohom, kde Boh skončil na lavici obžalovaných, kde tí trpiaci a strádajúci kričali na Boha. Ty si na vine. Keď si už nespôsobil, tak si nezabránil. A donútili Boha posadiť sa na lavicu obžalovaných. A on pokorný Boh si tam sadol. Keď tam sedel,
tak na neho kričali. Zaplať, čo si spôsobil. A Boh ticho odpovedá, zaplatil som. Kedy a kde? Už tu bola jedna scénka, takže viete. Pán Ježiš prišiel na túto zem, aby nás učil žiť. Aby nás učil rozumieť životu. A o tom budeme hovoriť za chvíľočku ďalej. Prišiel však tiež, aby vstúpil do všetkých našich rán, kríz, utrpení, bolestí, ktoré on nespôsobil. A mnohokrát vôbec nedopustil. Sú dôsledkom našich jednaní, nášho hriechu, buď môjho, alebo niekoho okolo mňa, tejto spoločnosti, tohto sveta. Nie preto, že by to Boh chcel. A Ježiš neprišiel, aby nám toto všetko akoby vzal, zotrel, áno, a teraz nás už ako malinkaté deti pekne krásne v náruči bude nosiť celý život až do neba. Neprišiel, aby nám jaksi vyčistil tú našu životnú cestu, aby tam nebola žiadna bolesť, žiaden kríž, nič. Otázka. Keby ste takto vychovávali svoje deti, to znamená, aby im nikto nikdy neublížil. Aby vždycky všetko mali, čo si zažiadajú. Aby všetko bolo podľa ich predstav. Koho by ste vychovali? Na to si každý dá odpoveď sám. Takýto človek je skutočne vychovaný k sebastrednosti, k egoizmu, neschopný darovať sa. Veď nemá dôvod sa darovať. My sa nedarujeme tým druhým ľuďom, ale respektíve nenaučíme sa to tým, že budeme čítať krásne knižky. Že budeme počúvať na túto tému mnoho prednášok. My sa naučíme darovať sa tým, že žijem s tým druhým človekom. A ja musím ustavične prekračovať seba samého a ísť s ním kus cesty. S ním, ktorý je tak iný ako ja. A toto ma núti a vedie poznávať, čo to znamená darovať sa. Prijímať toho druhého a darovať sa. Sa vrátime späť teraz. Takže môžeme povedať, že Ježiš zaplatil. Ale pozor, je to také metaforické slovíčko. Pod tým zaplatil, aby som nebola zdĺhavá, znamená, že na seba vzal, jak sme tu videli, tie reťaze, ktoré to dievča zväzovali, toho človeka, doslova ich akoby vzal na seba. Stal sa hriešnikom za nás. Hriechom za nás, až čítame. Ale on, ktorý je láska. A práve preto z lásky toto urobil. Pretože on vie, že my by sme si sami neporadili. Nemáme na to, aby sme si s tým poradili. Berie to na seba on, ktorý je láska večná, nesmrteľná a víťazná, ktorá má posledné slovo. A svojou mocou lásky tieto reťaze trhá, vstáva z mŕtvych. Čo to pre nás znamená? Že naša cesta životom nebude nejaká ľahšia. Že nám teda Boh bude zametať cestu pred nami. Ale znamená to, že keď sa spojíme s Ježišom Kristom, tak nech by sa s nami dialo čokoľvek v živote, sme spojení s ním, ktorý už zvíťazil, ktorý už tú cestu prešiel, ktorý už prešiel zo smrti do života. Viete si to predstaviť? Ako keď dieťa, áno, inak to poviem. Poznáte malú Teresku z Lizie? Bola malé decko, Prcek. Malé decko. Ledva vedela rozprávať. A niečo robila zle. A potom sa zastavila a pýta sa mamky. Ešte mamička jej žila. Ona to zobrala, keď ona mala 4 roky. Takže muselo to byť ešte predtým. Zarazila sa malá Tereska, pozrie na mamu a pýta sa: Mami, buď pôjdem do neba? A mamka sa na ňu pozrie a hovorí: Tereska, no ale to by si musela byť dobrá. Nie takáto. Tereska sa zarazí ešte viac, zamyslí sa a hovorí: Mami, ja viem, čo urobím. Ty si dobrá, ty pôjdeš do neba. A ja ti skočím do náruče a predsa Pán Boh nebude môcť mi ťa vyrvať. Tereska ako malé dieťa pochopila hlbokú teologickú pravdu našej spásy. My sa nevykúpime sami zo svojich skutkov.
My sme vykúpení, my budeme spasení tým, že sa naučíme sedieť Ježišovi v náruči. Tam sme totiž to všetci takto maličky. Teda máme sa stávať deťmi. Tak duchovne, samozrejme. Tak maličkými, aby sme v tej Božej náruči mohli byť. To neznamená byť bez hriechu. To znamená dôverovať Bohu, ako to dieťa. A toto je naša cesta spásy. Takže keď to zhrniem a ukončím, Pán Ježiš prišiel, aby otvoril nám svoju náruč. On je cesta. Nie nám len ukazuje cestu. Tá jeho náruč je cesta. On je cesta. On je pravda o nás, o živote. O tom všetkom, čo žijeme. On je život sám. Takže my nemáme ani tú nesmrteľnosť sami zo seba, ani spásu sami zo seba. My toto všetko máme v Ježišovi Kristovi. A sme teda pozvaní, vyzvaní, aby každým, keď sa zriekame niečo zlého a vyznávame Ježišu, ty si môj Pán a Spasiteľ, aby sme si teda k tomu ešte dodali, tvoja náruč tu Ježišu je. Pomôž mi, nauči v nej, nájsť svoje miesto. Taký, aký som. Ježiš kvôli tomuto prišiel, aby v jeho náruči sme sa potom učili ísť i všetkým tým, čo nám život prinesie. A v život nám prinesie teda i mnoho trápenia. Mnoho toho, čo nám spôsobí tú tzv. Krízu. Takže kríza je výzva. Kríza je tento stav, nestav, toto ťažké čosi, je výzva. Aby sme ten život nejak uchopili inak. Viete, my v tých krízach veľmi často, čo chceme zmeniť? Chceme vrátiť situáciu do tej podoby, ako to bolo pred tou krízou. Chceme, aby to, čo sa stalo, teda tá kríza, aby sa to nestalo. Takže aby sa to vrátilo späť. A tohoto sa niekedy veľmi domáhame za každú cenu. Nechceme tak veľmi zmeniť svoj život, ani svoje vzťahy, ani to, čo robíme. Čo sa týka toho zdravia, my chceme len to zdravie pre seba a pre toho druhého človeka, ale nič viac. Preto sa nám niekedy na tieto naše prosby neodpovedá. Apoštol Jakub vo svojom liste v 4. kapitole hovorí: prosíte, ale zle prosíte. Preto sa vám nič nedostáva. Pretože to premárnite, hovorí, na svoje žiadosti. Podľa svojich predstav, ktoré častokrát nie sú Božími predstavami. Skrátka, my chceme, aby Boh všetko vrátil tak, ako to chceme my, do tej podoby, ako to bolo predtým, pred tou krízou, ale so svojím životom nemienime niečo iné robiť. Ale Boh nie je nejaký proste automat, do ktorého my nahádžeme takéto mince svojich predstav a požiadaviek a teraz nám má vypadnúť toho, čo chceme. On nie je od tohoto. To sú naozaj až pohanské predstavy Boha. Boh chce o mnoho viac. Kríza je stav, kedy sa ozaj zastavíme, pretože dovtedy, ak si všetko ide, všetko funguje, takže sa nezastavíme. Teraz áno, v šoku, rozložený. A keď sa konečne začneme modliť, tak je dobré, aby sme si spomenuli, áno, ale o čo idem teraz prosiť Ježišu? Čo sa so mnou deje? Čo sa tu stalo? Čo teraz? A je dobré, aby sme sa nezačali domáhať príliš rýchlo. Aby sme si z toho Boha neurobili príliš rýchlo takýto automat, ktorý nám má splniť, vyťahnuť nás z tej krízy podľa našich predstav. A o toto tu ide. Ide tu o to, aby sme dovolili Bohu, aby vstúpil do našich kríz. Aby sme tú situáciu naučili vidieť s ním v jeho svetle, tak potom sa nám dá i svetielka ku konkrétnemu kroku, ktorý ako prvý máme robiť. Ak naopak budeme sa len domáhať, aby urobil to a ono podľa našich predstav, obyčajne sa nestane nič a my prehrávame. Prehrávame častokrát aj na život viery. Ak budeme sa snažiť len jaksi ľudským spôsobom tú krízu vyriešiť a niekedy skutočne, viete, že sa k tomu snad dostanem, niekedy naozaj až hlúpym spôsobom,
sa snažiť udržať to, čo zmizlo, držať to späť, tak takisto prehráme. A navyše sa budeme ešte viac točiť v bludných kruhoch, ktoré nikam nevedú, v slepých uličkách. A nemáme riešenie. Naopak, keď možno práve v modlitbe sa rozhodneme, že chcem túto krízu, toto, čo sa mi teraz stalo, vidieť s Bohom a žiť to pod jeho vládou, pod vládou jeho lásky, teda pod Bohom, ktorý mi nemôže ublížiť, ktorý ma nemieni zničiť, ktorý ma o nič neoberá, ktorý ma chce naopak budovať a viesť teraz momentálne aj týmto údolím smrti. Zo smrti do života. Ja teraz neviem ako, neviem čo mám robiť, nevidím ľudské riešenie. Je dobré, aby sme sa dokázali zastaviť. Niekedy nám v tom pomôžu aj iní ľudia, kresťania, duchovne skúsenejší, ktorí nám pomôžu akoby trošku rozložiť tú situáciu. Aby sme viac mohli vidieť. Aby sme potom skutočne vedeli, za čo sa máme modliť. No a teraz konkrétne. Prvá tá kríza, ktorá sa týka najviac vzťahov, tá býva väčšinou najčastejšia. Ženy tými krízami vzťahov trpia častejšie a dokonca by som povedala za mnoho až tak nie veľmi podstatných vecí, áno. Pretože my ženy žijeme detailami. Detail, jak zariadíme ten dom a zároveň aj jak žijeme tie vzťahy. Sme citlivé, vnímavejšie, ďaleko i rýchlejšie na to, čo už nie je v poriadku, čo nejak nefunguje a podobne. Takže my ženy, matky, sa ďaleko viac trápite s deťmi, častokrát ďaleko hĺbšie to prežívate, ako napríklad muži. Ďaleko hĺbšie prežívame aj nejaké problémy teda vo vzťahu komukoľvek, samozrejme na prvom mieste vo vašom prípade k manželovi, že? Ale všade, kde sú mužovia a ženy, proste sú to oboje pohlavia, takže to prežívanie poznáme nejakým spôsobom všetci. Muži zase naopak nežijú až tak príliš akoby do detailu tými vzťahmi. Aj to je, pozor, také veľmi zovšeobecnené, čo vám hovorím. Určite je to mnohokrát vyslovene naopak. Hej? Ale tak všeobecne povedané je to asi takto. Že muž, keď si uvedomí, že nejaký vzťah, ktorý bol pre neho životný, sa rozsype, obyčajne je už naozaj veľmi neskoro. Ale potom aj ten dopad je veľmi, veľmi tvrdý. Preto si niekedy ten muž akoby skôr uchyluje až k takým naozaj násilným spôsobom riešenia nejakej krízy. Ano. Žena tá skôr hľadá iný spôsob, samozrejme tiež hlúpy, častokrát akoby formám pomsty, ano, ktorá je takisto veľmi zlá. Takže tieto krízy vo vzťahoch môžu mať mnoho podôb. Keď si zoberieme tie vzťahy s tými najbližšími ľuďmi, to môžu byť teda vzťahy medzi dvomi dospelými ľuďmi alebo viacerými dospelými ľuďmi, teda nie rodičia a deti, či v tomto vzťahu je manžel, manželka, suseda, svokra, otec, matka, no proste medzi dospelými ľuďmi, tak je veľmi dobré, možno opakujem i za pomoci iných ľudí, ktorí sú v tomto skúsenejší i v duchovnom a ľudskom živote, aby sme sa pozreli na tento vzťah očami Evanjelia. Čo na to Pán Ježiš? Ako tento vzťah vidí on? Ja si myslím totiž, aj keď nie sme nejakí veľkí znalci Božieho slova, ale za tie roky kresťanského života už sa v nás vytvoril akýsi vnem Ježiša Krista. Už vieme rozlišovať, čo tak môže byť jeho volanie. Vieme aspoň principiálne rozlíšiť dobro a zlo. To, čo je v duchu Evanjelia, čo je proti duchu Evanjelia. A zároveň je to výzva, niekedy skutočne ešte to ťažké krízy, kedy si vysvetľujeme navzájom, učíme sa, ako si robíme novú až reevangelizáciu
Aby sme sa naučili rozpoznávať, čo po nás Boh v tejto situácii chce. Niekedy to skôr vieme najprv rozpoznať, čo nechce. Tak v týchto vzťahoch, ktoré sme si tu vymenovali. Boh nechce, aby sme toho človeka, o ktorom si myslíme, že je na druhom konci tejto našej kríze, tohto vzťahu, aby sme ho znenávideli. Boh nechce, aby sme žili v neodpustení. Pretože neodpustiť znamená nielen dusiť toho druhého človeka, ale i seba samého. Je to ako reťaz, ktorá mi nedovolí žiť, ale nedovolí žiť ani tomu druhému. Každý z nás máme skúsenosť, a to je zároveň hneď rada. Nerob druhým to, čo nechceš, aby robili tebe. Máme skúsenosť, dúfam, že nie všetci, ale že sa vám stalo, že vám niekto neodpustil. Alebo mu dlho trvalo, kým odpustil. Možno niekto vám povedal, tak toto ti už nikdy neodpustím. Alebo iné, čo často počujem, kým sa nezmeníš, tak ti neodpustím. A to neodpustenie už má niekedy charakter i pomsty. Nebudem s tebou, kým? Áno, a dávame takéto hranice. Mstíme sa. Takže toto určite je niečo, čo je evidentne proti láske. Toto Boh nechce. Boh nechce, aby sme, ďalšia vec, ďalší postoj, aby sme sa tvárili, že ten druhý človek proste nie je, neexistuje. Pretože je to lož. Ten človek totiž existuje. Ten vzťah tu je. Len to, že ho ja negujem, kričím, nie je, to ešte neznamená, že nie je. Akurát, že keď ja takýto postoj zaujmem, ja nadobro zablokujem akékoľvek možné uzdravenie tohto vzťahu. To Bohu nedovolím jednoducho. Neverím, že ten druhý sa zmení. Tak toto všetko sú postoje, ktoré rozhodne tieto krízy vo vzťahov nám nepomôžu riešiť a sú proti Božej vôli. Čo s tým? Najprv si musíme uvedomiť, že ten druhý i ja sme milovaní Kristovou láskou. Táto Kristova láska to nie je nejaký sladký romantický úsmev. To znamená stále sa na toto druhého usmievať, stále mu ustupovať, stále robiť po to, čo on chce. Ja neviem o tom, že by nás Ježiš takto miloval. Že by nám splnil každý náš výmysel, ktorý my si zmyslíme. Že by sa stále na nás usmieval. Aspoň v Evanjeliu ho takto nevidím. Ale rozhodne to ani nie je človek, ktorý bol stále zamračený. Ježiš, Boh, človek, ktorý by iba zazeral na tento svet, podobne. Nie. Ježiš nám ukazuje také zdravé človečenstvo. Jeho vedel povedať áno a vedel povedať nie. Vedel brať na ruky deti, žehnať, skláňať sa k hriešnikom, k nám všetkým s tými slovami choď a viac nehreš. Kde sú tí, čo ťa chceli odsúdiť? Ani ja ťa neodsudzujem. Dvíha nás, učí nás žiť, dáva nám silu žiť. Ale vie sa aj nahnevať. Keď si s ním chceme robiť nejaký biznis chrámový, áno, ja, tebe, ty, mne, tak ďalej, tak toho má dosť. Takže Ježišova láska je tá, ktorá nám zároveň ukazuje, akou láskou máme milovať. Takže je treba si tú otázku dať. A do tejto lásky je treba vložiť celý tento vzťah. Takže kým pôjdem ďalej, prvé, čo vieme rozlíšiť v kríze vzťahov je, čo robiť nemáme. Jaký postoj nemáme zaujať. Druhé, aby sme sa učili na to pozrieť Kristovou láskou. Uvedomiť si, že Ježiš nás miluje. Jednu i druhú stranu. Toto je veľmi dôležitý krok. To znamená, nielen mňa miluje, ale aj toho druhého miluje. No a to tretie teda, takže jak vidíš Ježišu tento vzťah? Ako ho mám vidieť ja? A toto niekedy trvá veľmi dlho,
Ale prídeme na to, čo všetko dokážeme jak si podsunúť tomu druhému človeku, čomu všetkému on je na vine. A jak niekedy my z toho prípadu vylezieme dobre. Ano. Domáhame sa, alebo si myslíme tým pádom, že hlavná vina je na strane toho druhého človeka, ale nie na mojej. Niekedy to tak môže byť. Niekedy to tak byť nemusí. Každopádne vzťah je vždycky o dvoch alebo viacerých ľuďoch. Vzťahy. Takže je dôležité, aby sme videli v tomto vzťahu nielen aby sme videli toho druhého človeka, ale vo svetle Krista, podľa možnosti objektívne. Nemôžem tam len tak všetko podsúvať podľa mojich predstav. Áno. A je dôležité vidieť seba. Ako ja tento vzťah žijem, ale poctivo. Aby sme nevideli len to, čo ja robím dobré pre ten vzťah. A niekedy to dobré vôbec nie je. Keď napríklad žena chce všetko splniť, čo manželovi na očiach vidí, toto vôbec nie je dobré. Keď naopak ona si povie, že takto to je a takto to byť musí, áno, postaviť tak pevné hranice, že manželovi iné nezostane ako zrezignovať a ísť na pivo, tak to tiež nie je dobré. Takže niekedy to, čo my nazveme dobre, že to robíme dobre, tak to vôbec v očiach Božích dobre nemusí byť. Takže je dobre ponámáhať sa a celý tento vzťah predložiť Ježišovi, vidieť ho z každej strany, z mojej, zo strany toho druhého človeka. A tu potom začína riešenie. Začneme sa v prvom rade modliť. Modliť, aby Pán Ježiš vstúpil do tohoto vzťahu. Ja mu to dovolujem, pretože už neupchávam ten vzťah tou nenávisťou a tým vyhodením zo života a podobne. Ja prosím Ježiša, aby nám tento vzťah uzdravil. Ešte dobre neviem ako, neviem ešte, čo je na mne, čo mám robiť ja. Ale táto modlitba je už veľmi dôležitá, lebo ja sa poddávam. Vzdávam sa len tej svojej pravdy, svojho videnia veci takouto modlitbou. Takže prosím Ježišovi, aby uzdravil. Ježiša, aby uzdravil. A nepodsúvam Ježišovi, čo má robiť. Daj, Pane Ježišu, aby tento môj, áno, drahý, tam robil toto a toto. Áno. A mne, Pane Ježišu, pomôcť, aby som ja toto a toto a toto. Zatiaľ zostaňme v tejto modlitbe. Pane Ježišu, prosím ťa, vstup do nášho vzťahu, uzdravuj nám tento vzťah a ukazuj mi, čo je na mne. To najdôležitejšie, čo ja mám robiť. Takže sa vzdávam toho, čo má robiť ten druhý človek. Ale ja prosím za seba. A iste vyprosujem milosť nového života, ak treba obrátenia, ale nepodsúvam Ježišovi, ako sa ten človek má obrátiť, ale prosím i za druhého človeka. Takže keď sa modlíme za niekoho iného v tejto kríze, tak pamätajme, že sa máme modliť i za seba samých. Inak niekedy sa z tých kríz nedostaneme. Podobne, a to už teda je tým pádom všetko kratšie, je to s inými ľuďmi a napríklad predovšetkým rodičia a deti. Koľkokrát žijeme v takých nastavených, a to sa týka aj vlastne aj iných vzťahov, v takých nastavených nárokoch i kresťanského života. Myslíme si, že najdôležitejšie je, keď ako kresťania napríklad splníme nejaké povinnosti, i kresťanské. Viete, na prvom mieste je, aby sme boli ľuďmi, ktorí sa čím ďalej tým viac stávajú ľuďmi lásky. Lebo týmto sa podobáme Bohu. Nie tým, že ja neviem, na zákonnícky až farizejský spôsob, áno, si odfajkneme, čo všetko v živote sme mali urobiť a tak ďalej. To znamená, čo je ďaleko dôležitejšie je, aby sme aj tým deťom vlastným životom, a už sme doma, poukazovali na to, čo je láska, čo je dobro, čo je pravda. Pretože láska, dobro, pravda sú základné atribúty Božie. Láska bez pravdy, pravda bez lásky, to ublíži. Láska v pravde, pravda v láske.
To sú vlastnosti Božie. Tak to nás Boh učí žiť. A tak nás volá. A táto kríza práve, že niekedy je tým priestorom, kedy máme znova naštartovať. Tak toto odozdávame druhým ľuďom. Našim deťom. Všetko ostatné, to sú iba také barličky, ktoré im v tom môžu pomôcť. Takže aby sme sa neminuli, aby sme nezamenili nepodstatné za podstatné. No ale vidíte, aký je to veľký nárok na nás samotný, na nás život. Potom ale aj pochopíme, prečo niekedy zbytočne plačeme, že tie deti sú takéto a také. Oni nie sú hlúpe. Dneska je tzv. Devalvácia slova. Koľko slov stále zaznieva. Oni potrebujú vidieť, vnímať. Toto sa do nich odtlačuje ako do mäkkého vosku. Preto radšej pôjdu nasledovať všelijaké idoly, ktorých vydostanú úplne mimo život, mimo cestu. Pretože toto oni vnímajú. Takže je to veľký nárok pre nás život, ale zároveň je v tomto všetkom niečo veľmi dôležité, tak veľmi nádejné. A to, že keď sa usilujeme aj vďaka týmto krízam žiť s Ježišom Kristom, keď vieme tomu druhému človeku povedať odpusť, keď toto môžu vidieť deti u svojich rodičov, že toto si vedia povedať, že dokonca ten rodič dospievajúcemu dieťaťu už vie tiež povedať odpusť, keď je to na mieste. Keď je to na mieste. Tak toto je veľká vec. Pretože sú mnohé slová, jak som už povedala, také bez hodnoty. Hra hostenu, keď ich stále moralizujeme a kážeme, čo všetko majú a nemajú robiť. Sú slová, ktoré môžu veľmi zraniť. Jedno z tých slov tu zaznelo v tých otázkach, slovo prekliatia. To nás poznačí niekedy na celý život, kým nám niekto nepomôže, ako rozbiť moc tohto zlého slova, ako sa ho zrieknúť tohto vplyvu a odovzdať sa pod vládu večného slova Ježiša Krista. Ježiš Kristus je slovo, ktorý sa stal telom. Aby sme žili, je ten, ktorý mi hovorí, ja chcem, aby si žil. Choď a ži. Milujem, pretože ja ťa milujem. Odpúšťaj, pretože ja ti odpúšťam. Takže tieto zlé slová, ktoré tak dokážu veľmi niekomu ublížiť, môžu byť zničené slovami dobrými, ktoré majú moc. Alebo i tieto dobré slova, slova požehnania, ktoré majú moc, vždy budujú. Niekedy mám skutočne problém sa na niekoho usmiať, pretože mi veľmi ublížil a ešte mi slzy tečú po tvári. Ale jediné môžem. Môžem mu žehnať. Pane Ježišu, žehnaj mu. Pane Ježišu, žehnaj tomu druhému človeku, ktorý je vedľa mňa, s ktorým žijem, žijete, každý niekto. Nech je už akokoľvek. Žehnať znamená zosielať Boží život. Pane, ty vieš, čo je treba. Ja sa len pridávam k tebe a prosím, žehnaj mu. Tak ťa, Pane, prosím, žehnaj našim deťom. Žehnaj mojim deťom. To je modlitba. A potom je toto slovo, ktoré adresujem priamo tomu človeku. Ja chcem, aby si žil. Ja chcem, aby sa ti dobre vodilo. Ja chcem, aby si vedel, syn môj, dcéra moja, že ty vždy budeš mojim synom a mojou dcérou. Viete, toto všetko sú slová, ktoré nám doslova nalievajú život, ktoré nás obracajú k životu. Takže, aby som to už posunula ďalej, tieto vzťahy, tieto krízy v našich vzťahoch majú riešenie. Božej moci a Božej láske. Môže sa stať, že niektoré vzťahy nezachránime. Že niektoré vzťahy, áno, keď táto kríza nastane, skutočne nezrovnáme. Pretože ten vzťah vždy potrebujete dva konce. Takže sa môže stať, že ten druhý na dobro odíde, nie je schopný teraz odpustiť a tak ďalej. Drahí bratia a sestry, toto nie je koniec. A tu by som vám chcela povedať, ak už sa k inému nedostanem, ale toto je hrozne dôležité. Chcela by som vám pripomenúť, to, čo dnes
cirkvi, keď zoberiete encykliky svätého otca Benedikta XVI, všetky do jednej zdôrazňujú opakovane jednu vec. Vzťahy, ktoré sme kedy žili, nikdy neskončia. Drahí bratia a sestry, sú vzťahy, ktoré skutočne nemôžeme napraviť, ktoré sme skrátka zbabrali, alebo boli nie z nejakej i druhej viny zbabrané, ale tie vzťahy tu sú. Tieto vzťahy prechádzajú bránami smrti. Koľkokrát my si dávame práve túto otázku, ktorá tu zaznievala pred chvíľou. Čo s našimi mŕtvými? Ale poviem ešte aj inak. Čo s našimi živými, s ktorými sme kedy žili, s ktorými by boli spojené naše životy? Tieto vzťahy všetky sú. Títo ľudia sú súčasťou môjho života. Páčilo by sa vám, keby vám niekto povedal, len ty budeš spasený. Nikto z tvojich blízkych, len ty. Stojíte o takúto spásu? Stojíte? Prečo? Všetci, Boh chce, aby sme boli všetci spasení, ale v mojom srdci sú zvlášť, pretože keď sa modlím za nejakého úplne neznámeho človeka, čo aj to máme robiť, áno, za náhrobky na všetkých svätých, kde sú úplne opustené hroby. Máme sa modliť. Ale do nášho srdca tu máme vpísané mená všetkých tých, ktorí sme kedy žili. Viete, na čo myslí človek, keď umiera? Neviem, kto z vás sa tu venuje umierajúcim v poslednom štádiu. Nie vždy. Ale ak to boli ľudia, ktorí sa nejak otvárali životu a Bohu, tak najčastejšie v tej poslednej fáze života analyzujú svoje vzťahy. Ako žili? Komu ublížili? Kto ublížil im? Čo pekné prežili? To si ešte tak pamätajú z tých mladších čias. Vzťahy. Ako by človek intuitívne pred bránou smrti cítil, že všetko pominie. Všetko, čo sme kedy budovali, robili. Všetko to pominie. Nic nezoberieme do toho hrobu. Ale odchádzame cez bránu smrti s tým malým svetom, ktorý je vo mne. A ten malý svet vo mne, to sú moje vzťahy. Si môžeme predstaviť, predstavte si rybárskú sieť, alebo vôbec sieť, áno, s tými očkami tam. To si všetci vieme predstaviť. Každý z nás sme tam jedno to očko tej sieti. A z toho očka idú tie nite k ďalším očkám. A takto to ide zasa ďalej. My všetci, tento môj malý svet, a ten môj malý svet na svojej hranici sa stretáva s ďalším svetom, s ľuďmi, ktorých ja už nepoznám, ale vytvára takúto sieť vzťahov. Každý z nás tam má svoje miesto, pretože už raz sa narodil, dovolený nám narodiť sa. Preto sme tu, preto nás Boh chcel mať. Sme očko v tejto sieti ľudstva. Ale na nás je, ako tkáme, budujeme tie nitky, ktoré vedú k ďalším očkám. Či tie nitky sú potrhané, alebo znova zošívané, alebo mocnejú, alebo sú slabé. No dosť na tom, že všetky tieto nitky, tieto naše vzťahy, ktoré vedú k rôznym ľuďom a od nich zasa k ďalším a ďalším, takto sa vlastne prenáša láska, že? Takto sa prenáša i nenávisť. Preto tu sme na tomto svete. Aby sme Kristovú lásku cez tie kanály vzťahov odovzdávali ďalej. A keď to niekde nezvládneme, že sa to potrhá, aby sme vedeli, že je tu niekto, jeden úžasný vzťah, to je medzi mnou a Kristom. A Kristus je i s tým druhým človekom, s tým ďalším očkom. A preto ja môžem prosiť Pána Ježiša, ktorý je vo vzťahu s tým druhým človekom, teda s tým iným očkom a mnou, aby tento náš vzťah uzdravoval, scelil.
A keď sa toho nedočkám, kým na tejto zemi žijem, pretože ten druhý človek už o mňa nestojí a nechce mi odpustiť a podobne, alebo zomrie a už s ním nemôžem byť, je tu Pán Ježiš. Jedna z posledných, alebo predposledná encyklika svätého otca Benedikta XVI. Spe Salvi sa to volá. Ja viem, že to nečítame, ale škoda. A on tam vlastne v závere hovorí, kto z nás práve v týchto momentoch kríz alebo pred smrťou, kto z nás by nemal potrebu niekoho, kto už tu nie je pri mne, poprosiť o odpustenie. Kto z nás by nemal potrebu ešte odpustiť? Kto z nás by nemal potrebu povedať ďakujem? Viete, možno, že je tu viacero medzi vami, ktorým rodičia zomreli, keď ste boli veľmi mladí. Mne sa tak stalo. Mamička zomrela, keď som mala 23. A ja som si uvedomila, že po jej smrti, že vlastne ja som sa jej nepoďakovala. Toľko som vedela brblať, frflať, kritizovať. A tak vždycky, keď som si, vtedy sa ešte hodne plietlo, za komunistov nebolo toľko toho, čo dnes, a moja mamička plietla svetre. A vždycky, keď som si dávala ten alebo onen sveter, tak som sa dlho plakávala. Pretože som jej takto ďakovala za ten sveter a podobne. A nejak som tušila, že to má zmysel. A ju poprosiť za odpustenie. A aj odpustiť. Toto všetko sú totiž vlastnosti lásky. A po mnohých rokoch, nedávno, keď tá encyklika svätého Otca vyšla, tak tam čítam, že on hovorí presne toto isté. Potvrdzuje, vyzýva, povzbudzuje nás. Láska prechádza bránou smrti. Len láska prechádza bránou smrti. A v mene tejto lásky ja teda môžem poprosiť o odpustenie i poďakovať. Pozor, to nie je žiadna komunikácia s mŕtvými, na to pozor. Ale ja, skrze Ježiša Krista v Kristovi, ja ďakujem tomu človeku, ktorý so mnou bol. Prosím o odpustenie i odpúšťam všetko v mene Ježiša Krista a odovzdávam ho pokoju Božiemu. Potrebujú to naši žijúci, ktorí ešte žijú. Potrebujú to i naši zosnulí. Takto láska, Kristova láska uzdravuje naše vzťahy. Toto je moja veľká nádej. Takže ak skrze nejaké životné krízy aj stratíme niekoho, áno, ale nestratili sme ho navždy. Lebo ten vzťah tu je. My potom žijeme ďalšie vzťahy. Budujeme proste nové vzťahy a tak ďalej. Ale je dôležité, aby práve v tých momentoch ťažkých, momentoch kríz sme sa zastavili a celý tento môj malý svet i môj celý svet vzťahov, aby sme vložili do Ježišovej lásky a dovolili Bohu, aby uzdravil. Ako ďalej žiť potom, je to veľmi individuálne, je to veľmi originálne podľa toho, kto čo žije, ale verme tomu, že Ježiš nás povedie. On nás nikdy neopustí. Nikdy. Aj keby sa nám zdalo, že vôbec neviem, ako máme ďalej pokračovať, pretože tu boli ľudia, s ktorými som žila, už tu nie sú. I tak Ježiš je so mnou a ukáže mi, ako môžem ďalej ísť. Tomu jedinému môžem veriť. Táto kríza vo mne hlbí studňu lásky. Toto je veľmi dôležité. Studňu, kým sa nenarazí na vodu. Je to preto treba pokoru a vytrvalosť, aby sme dokázali akoby zniesť toto provizorné štádium, kým ešte to nové nenastalo. Je to veľmi dôležité. Skrze mnoho takýchto kríz dorastáme do svojho človečenstva, do svojej takej ľudskej plnosti. Takže nebojme sa s Ježišom Kristom do tohoto ísť. Podobne takto by sme videli aj krízy v pohľade Ježiša Krista, keď niečo sme budovali a zosypalo sa to. Vtedy skutočne tam je úžasná výzva, aby sme si uvedomili s Bohom, že skutočne niekedy príliš investujeme do niečoho,
čo nemá večnú hodnotu. A bolí nás to. Musíme cez to prejsť. Áno. Ale zároveň je tam úžasná výzva, aby sme pamätali, že je niečo dôležitejšie ako nejaká strata auta alebo niečo iného materiálneho, čo sme budovali. Niečo, čo nám nikto nevezme. A to sú práve tieto vzťahy lásky. Posledné zdravie, o tom už tu zaznelo veľmi mnoho. Takže ja už to nebudem opakovať, čo už tu, ďaká Bohu, zaznelo. Len jednu otázku mám. Keď tak príliš horujeme za svoje zdravie, za zdravie druhých ľudí, keď je mi ľúto, keď počujem kresťanov, jak sa aj navzájom gratulujeme, len aby sme zdraví boli. No, ja viem, na túto tému hovoriť, sa dobre hovorí niekomu, kto je zdravý. No ešte našťastie, že to ma teraz nemusí platiť. Čo je cieľom nášho života? Čo je cieľ, ktorý je skutočne cieľom života? Všade v písme, v evanjeliách, napríklad evanjelium svätého Jána, keby to z vás trošičku má lásku k písmu, ja vám to veľmi doporučujem, zoberte si červenú ceruzku. Netreba šetriť tie písma, oni sú nám pomôckou. Toto Božie slovo je veľký dar na ceste, ale tá knižka, ten papier, áno, to je pomôcka. Vezmime si červenú ceruzku a v evanjeliu svätého Jána si vyfarbíme na červeno každé slovíčko život. A možno by sme boli, no verím, že nie prekvapení, ale rozhodne by to bolo povzbudivo zaujímavé. To slovo život vôbec neznamená tých mojich pozemských 70-80 rokov. Znamená to život v celosti. Od môjho počatia po dokedy? Do neviem kedy, na večnosť. Do nekonečna. To je život. To je život. A Ježiš prišiel, aby sme mali život v plnosti. To znamená v celosti. Aby sme vyhrali celý svoj život. Aby sme vyhrali celý život. Takže v mojom pozemskom žití môže byť veľa prehier. Môže tam byť veľa utrpenia, i čo sa týka zdravia. Ale smrťou, biologickou smrťou život nekončí. Malá Tereska hovorila, nezomieram, keď zomierala na tuberkulózu, nezomieram, do života vstupujem. Ona verila, že láska, ktorá dáva zmysel životu, táto láska nekončí ani biologickou smrťou. A toto je vlastne to, čo my v cirkvi vyznávame, to je láska svätých, ktorí za nás bojujú a za nás sa prihovárajú. Láska nemôže odpočívať. Ani tu na zemi, ani vo večnosti. Kým všetci nebudeme ako rodina okolo Krista v Kristu pri našom nebeskom Otcovi. Tá plná blaženosť neba je blaženosť nás všetkých. Preto ja túžim, aby so mnou v nebi boli i tí moji blízky. A ono to tak bude. Niekedy máme strach. Čo ak ten môj drahý, drahá, niekto iný? A čo ak je v pekle? Že nebudeme spolu. Pán Boh zaplať, že nám cirkev zakázala, aby sme sa o niekom vyjadrili, že by bol v tomto stave ničoty. No a svätý otec Benedikt XVI práve v tom Spesálvi krásne vysvetľuje a je to dobré poučenie pre nás. On hovorí, môže sa stať, musíme pripustiť, že sú ľudia, ktorí v sebe úplne zašlapali lásku, v ktorých nie je nič, čo by šlo uzdraviť v tých vzťahoch tou Kristovou láskou. Nie je tam nič. Úplne to všetko zadupali. A hovorí, a toto je to, čomu hovoríme peklo. Peklo je obrátená tvár, obrátená podoba neba. To nie je nebytie. To sú tiež vzťahy, ale je to vzťah nenávisti. Totálne nenávisti. Nenávisti voči Bohu, voči sebe, voči druhému. Definitívne nenávisti. Ale ten vzťah to je.
Tí ľudia vedia, že Boh je a že je láska. Toto utrpenie je šialené. Zavrhnúť to, čo je život a nemôcť vlastne nebyť. Kto však z nás, prosím vás, môže o nejakom človeku vyhlásiť, že tento človek určite takto v sebe zadúpal lásku? Kto sme, že to môžeme o niekom povedať? To len Boh vie, v jakom stave ten človek zomieral. Čo sa odohrávalo v agónii medzi ním a Bohom. Ale nie ja nie som Boh. Ale práve preto mám nádej. Nádej na tento plný život nás všetkých. Pretože aj keď ešte je tu treba tú očistnú fázu, áno, v týchto našich vzťahov, to, čo voláme očistec, sme očisťovaní ovšem tou Kristovou láskou, ktorá uzdravuje, premieňa. Sme na ceste do neba. Táto nádej má obrovskú moc, ale nie len pre večnosť, to bol príklad, ale pre tento život, teraz a tu. Mať nádej. Nádej, že ten druhý človek tiež dospeje do svojej plnosti. Dospejeme spolu. Toto je pre nás veľmi dôležité. Takže nie je zdravie, nie je úspech, nie je to cítiť sa vždycky dobre, ale žiť v týchto vzťahoch s Bohom. Zvolávať Božiu lásku do našich vzťahov. Toto je jediné, čo je večné, čo zostáva na veky a my sami to vnútorne cítime. Nech by bola kríza v našom živote akákoľvek, sú veci, ktoré môžeme stále žiť s Bohom. Takže, drahí bratia a sestry, toto je, čím ja sa s vami rozlúčim, aby sme kedykoľvek nám bude ťažko, aby sme pamätali, že je tu Kristus, ktorý vstupuje do všetkého, čo žijem, do všetkých mojich kríz, aby ma vyvádzal z týchto kríz k novému životu, aby mi dal novým spôsobom vidieť život môj i tých druhých ľudí. Potom neprehráme, naopak vyhráme. Život môže mať mnoho prehier, ale celý môže byť jedným veľkým víťazstvom. To želám všetkým nám, každému z vás, samozrejme i sebe samej. Amen. Pre tých z vás, kto ešte by ste zostali minútku, nie viac, čo ma veľmi mrzí, dáme to ešte do záverečnej modlitby. Pane Ježišu, Ty si nás stvoril, aby sme žili ako ľudia, nielen jedni vedľa druhých, ale i jedni pre druhých. Prosíme ťa, Pane Ježišu, pomôž nám, aby sme si uvedomili, že Ty si jediný učiteľ života. Že nás nielen učíš, ale i dávaš silu žiť. Dávaš nám nádej. Pane, tak Ti rozdávame všetky naše vzťahy, ktoré žijeme. Všetky naše prepady v týchto vzťahoch, naše krízy. Rozdávame Ti, Pane, aj všetky naše straty, bolesti. Pane, a prosíme, neskutočne moc Tvojej lásky, jedinej, večnej a nemennej, vstupuje do týchto vzťahov. Nech táto láska sa dotýka nás a dotýka sa toho druhého človeka, s ktorým je spojený náš život. Pane, zvolávame túto Tvoju moc lásky, odpustenia a milosrdenstva do všetkého, čo žijeme. Zvolávame túto lásku na seba samých a na všetkých tých, s ktorým je spojený náš život. Pane, Ty sa osláv. Ty, ktorý si jediný víťaz nad smrťou, nad všetkým, čo nás môže odsúdiť, si tu Ty, Pane. Pane, tak nás vyvádzaj do života, do plného života, aby sme sa v Tebe všetci mohli radovať. Nie až vo večnosti, ale i dnes, pretože táto nádej je živá a mocná a sprevádza nás celý život. Amen.